Dnes oslavuje meniny Zoja. Dnes patrí kalendár na Slovensku všetkým nositeľkám tohto krátkeho, ale významovo silného mena. Ak máte vo svojom okolí nejakú Zoju, nezabudnite jej dnes popriať všetko najlepšie. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam. Meno Zoja k nám prišlo z ruštiny, no jeho korene siahajú až do starej gréčiny, pôvodne Zoé. V preklade znamená doslova život. Je to meno plné energie a vitality. Charakteristika. Nositeľky tohto mena bývajú často vnímané ako citlivé, úprimné a hlbavé ženy. Majú radi svoj pokoj, no ak nájdu správnu spoločnosť, dokážu byť neuveriteľne veselé a inšpiratívne. Domácke podoby. Zojka, Zoji, Zojuška alebo krátke a moderné Zoji. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku. Obľúbenosť. Zoja patrí v poslednom desaťročí k veľmi populárnym a štýlovým menám. Pravidelne sa objavuje v rebríčkoch najobľúbenejších mien pre novonarodené dievčatká na Slovensku. Vekový priemer. Na rozdiel od Milady, ktorá má dnes meniny v Čechách, je Zoja na Slovensku menom mladšej generácie. Priemerný vek nositeľiek sa pohybuje okolo 15 rokov, čo znamená, že v školách a škôlkach je ich dnes neúrekam. Počet nositeľiek. Odhaduje sa, že na Slovensku žije približne 4500 až 5000 nositeľiek tohto mena. Všetko najlepšie, Zojky. Poznáte nejakú nositeľku tohto mena? Označte ju v komentári a potešte ju milým prianím.